Takže čaute, moje meno je Jano a vás vítam u ďalšieho odspojov na hru Shakes and Fidget the Game. Takže máme tu XSOX na 23, takže zmenilo sa tu vlastne zmen. Pozrienko nemôžem, ani toto, už to nasačam po tretíkrát, takže sorry. Niečo nám bliká v cechu. Asi ja som pozrieme. OK, vystačilo. Kto chceš do cechu, nech napíše. Takže to by bolo asi všetko, z tohto už tu idem na ďalší. Van Stroll. Pre Van Strolla som naozaj na seba pyšný. Padla mi kosa. Fakt, dal som toho Gremelika ohavného v druhom podzemí, 5. bol, dal som mu padla kosa a včera som dal akurát toho kamenného obra, z toho mi padlo brnko na 3 staty, ako fakt som rád. 1400 pozícia. Fakt rád. Som to klikol. Fakt som rád, ako vidíte, som pomerne medzi veľkými levelmi. Už mi sa snáď zlyhal Elikáč, Intel, ale máme už tu vlastne už dorobený album, no nedorobený, ale taký proste na moje levele, podľa mňa úplne vyspelý najvyššie. Takže, čo sme tu ukázali, poštáne na mňa utočil, alebo neviem kto, Under, Kronos, taká nubka Kronos. Pozdravte do videa jak chcete. Útok, ja som tu cechom 24 hodín, ešte nemôžem sa pripojiť na válku. To je hrozné toto. Takže, podzemko tu máme voľné. Tak, ideme na to vlastne, že dáme si prvú arénku, nie, vlastne hospodu. Takže, ako ešte vidíš, že trošku mi pribudli holubičky. Draco Griffin sa mi predržil, aj trošku Elikáč, bože, ja neviem, čo mám stalo s tým Elikáčom. To si trošku pretočíme, či nám niečo nepadne. Pekne. Že máme nový náramok. V tomto parte, vlastne v 3. bude hrozne veľa prekvapiek pre vás. 44, wow, samé dlhé veci, no nemáme na to práve teraz, sme chudobní, práve teraz, aktuálne, toto si predám, Intel, kúpim, predám, takže, ja to si pretočím. Sila 0, šťastný, výdrž, obratka. Že som sa nekúkal do zbrojky. Sila, Intel, obratka, ne. Takže, prišla mi ďalšia pošta Pichloš. Kašo. Zdravím, čauky. Takže, arenku si dáme 35-ka. Berte, že nemám Eligeden, ale aj tak som ho nedal. Silný. Možno kebyže mu hodíme kryt. Nevadí, že strácame. Ideme na podzemko. Takže, máme tu prvou oheň, teda ohnivý elementál, alebo Masity Golem. Podľa mňa ten Masity Golem, taká polka HP by mohla byť dole. No, nemohla. No, mi kryt. Skoro polka. Nevadí, dáme si ďalšiu hospodku. Počkaj, ešte mi píšu v cechu. Koľko máš subov na Let's Play len 14 a na vlogoch 130. Takže, pardon, za toto sa ospravedlňujem. Dáme si túto hospodku na XP. Máme tu Siskoman, ja to čítam Šiškoman. Takže, tu máme, čo sa nám tu zlepšilo. 70 level, od 2 levely som narobil. Padá nám takáto, húka. Toto si trošku ešte poriadnime, toto si nechám do hajzla. Aj toto. Výdrž, tam môžeme predať hneď. Čarák, tam ja si sa že nič nepadol, teraz pretočíme.
Diesel. Koľko sa ma teraz náš. Into Suspicious, máme Epic. Obratka. Takže spotka mi prišla 1300, ok. Nemáme na Intel, to je dobré. Običkár, čo to máme nové? Običkár. Neviem, je mi to jedno? Yeah, crazy. Oh my god, crazy. Toto, jak chcete, pozdravte do videa. Aby ste vedeli, hento boli svety 23 a toto je svet 10. Takže, najprv sme sa do vojny a ideme podzenko, dáme si nejaké podzenko, neviem, najprv arenku, podzenko až neskôr. Takže, dáme si, no, to mi dá veľa. Čo to vidím? Takéto kryty mi hádzať. Takže dáme si podzenko teraz, dáme si Regosaurus. Mohol by som mu dať aspoň za polku. To je hajzel. Nemohol som mu dať za polku. Takže presúvame sa na Dungeona pre vás. Hospodka nám prišla. Tak, porazili sme ho isto. Do cechu nám je do piče, no ja som to myslím cechu ako na Siskomanovi. Za to sa fakt spravedlňujem cechovú válku. Dungeon. Kde dal som niekoho? Ja. Prehali sme. Nubovci sme boli. Prihlásime sa. Tiež dáme si arenku. V arene si dám 109. No, dúfam, že tu 109 dáme, lebo vyzerá taká dosť, no, je silná, ale, no, nebola moc silná, ale dala na 5%. Takže dáme si 122 000 podzemí, dáme si Bažina Gorgona. Ešte raz vyskúšame pretočiť. Možno, že padne. Ešte raz. Ešte raz. A ešte raz. Dobre, to už stačilo. Takže ja to teraz stopnem a presunieme sa na ďalšie účty. Takže toto je to prekvapko. Brežnev. Je to na S10, takisto ako Šiškoman a Dungeon. Lenže Brežnev je full epic a mám ho s kamarátom Adiom. Neukazoval som ho vo videách, lebo som proste chcel som mať také prekvapenie pre vás. Aby ste si nemysleli, že som len taký šiťák. Mám ešte pre vás jedno prekvapenie, ale to je až potom. Takže tu vám ukážem epiky. Podľa mňa celkom dobré, ale už by napríklad niektoré potrebovali aj vymeniť. No mňa neporazilo by vás všechno 86. Bol tu ešte jeden epic, ale ten sme predali, to bol dymiaci drak, to bol taký drak, taká húka, ktorá bola našťastie. Takže ja som to dal tuto, lebo z tohoto máme síce trošku väčší damage, ale z toho máme vyššie hápka, aj kryta. Takže blíka nám cech. No to mi je jedno. Takže ideme arenku. Ako môžete vidieť, už stále na stovky, len dávam. Utočíme len na stovky. To akože nikdy, ako žiadny súboj nedám. Ja, už je tu, pardon, že je tu práca. Bazorošťa pod Draknemút. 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 Yeah. Kokos. Kokos 159 000, čo tímete, už bolo by dole. Takže ako z tohto účtu sa presunieme na ešte jeden 148 level, takže toto je môj najväčší level zatiaľ.
Máme tu skoro 1 000 000 HP, pol milióna skoro dávame, máme tu Epic len 3 epiky, všechno 161, na 3 staty 192 a na 3 staty 188. Takže máme tu tiež kryďovkač, takže hospodka nám už prišla. Dáme si hneď hospodku ďalšiu a budeme už, dneska dáme si 149, 260 000 dáme, ok, dáme si arénku, 139, to by mal padnúť, či? No, nehovorím, áno. Je to 8700 pozícia, celkom dobrá. Veš tento keksíček, či sa volal, perníček. Nemám ešte vyskladaných týchto páničkov. Lebo však nemal som proste čas na nich vyskladanie ešte. Proste ešte tomu nič nevinieme, ostane možno 2 milióny tomu maximálne minieme. Úplne zatiaľ sú krepy, takže ja by som zatiaľ prenechal toto na pevnosť. Tak a ideme na pevnosť. To je hrozné toto. Ešte dám o jednu hubičku. To je hrozné toto. Arenku sme mali, podzemku sme mali, hospodku máme. Takže už chystám pre vás aj súťaž o nejak levely 70, 60, 80. Takže ak sa videjko páčilo, dáte like a ak nie, kľudne dáte dislike, prípadne odber, ak chcete, aby bola tá súťaž o nejakú postavu. Takže niečo by som už povedal, je čaute.